Po podpise zmluvy sa rozprávame s novým hlavným trénerom Eštéka Šamorín, tak pán tréner, skúsme sa ešte vrátiť v tej genéze toho, ako došlo k tejto spolupráci. Tak mňa vedenie klubu Šamorín oslovilo už pár mesiacov dozadu. Bol prvý kontakt o tom, či by som mal záujem pracovať v tomto klube, v tejto infraštruktúre tohto klubu. Takže mňa táto ponuka oslovila, pretože keď bol predstavený ten projekt umyslí krátkodobé a dlhodobé ciele, boli veľmi zaujímavé pre mňa a to ako pre trénera je veľmi dôležité, takže som s tým súhlasil. Rokovania boli možno trošku dlhšie, ale myslím si, že sme našli spoločnú reč a konečne som v tomto klube. A čo ste v ňom našli, keď ste dneska viedli prvý tréning? Od prvého momentu mám z klubu dobrý pocit, pretože keď som sa zoznamoval aj s ľuďmi, s realizákom, s hráčmi, tak sú plné energie, sú plné odhodlania, čo je veľmi pozitívne na mňa. Zatiaľ mám dobré dojmy aj z mesta, aj z akadémie, takže zatiaľ je všetko pozitívne. Hovorím, čaká nás tvrdá práca, ktorú budem vyžadovať od hráčov a verím, že sú plné odhodlania, aby sme spolu naplnili ciele klubu, ktoré si stanovíme. Aj tento rozhovor robíme v šatni, teda už priamo v práci. Ja o vás viem teda, že už predtým, ako ste viedli prvý tréning, tak ste sa pripravovali, skautovali ste si hráčov. Tak čo možno prezradilo v rámci nejakej hráčskej skladby to vaše skautovanie o tomto týme? Dlhodobejšie skautujem hráčov, či prvej, či druhej ligy, pretože ako aj repre-tréner to bola náplň mojej práce, čiže do Šamorína som neprišiel úplne od nuly. Týchto hráčov poznám, mám tu aj bývalých reprezentantov, takže mužstvo poznám, je tu veľa aj zahraničných hráčov, je tu taká dobrá zmeska skúsenej krvi a hráckej a mladej dravosti, takže hovorím, kabina je zaujímavá. Samozrejme, ako v každom klube na začiatku vytvoriť také mužstvo, ktoré bude konkurencieschopné a ktoré bude predvádzať agresívny kombinačný futbal. Takže ja chcem byť náročný na hráčov v tom zmysle, že im to prinesie radosť. Verím, že tie prvé dni navnímajú oni moju filozofiu, môj systém hry a verím, že ja navnímam týchto hráčov, aký majú potenciál, čo sú schopní a spoločnými silami odvedieme kus dobrej roboty. A už pri tom prvom predstavovacom článku sme hovorili o tom kuse dobrej roboty, tak čo si pod tým predstavujete, aké sú vaše osobné ciele? Moje osobné ciele je posúvať tento klub a posúvať hráčov vyššie. Takže ja chcem z tých mladých hráčov vyťahnuť maximum a dať ich na vyšší level. Či už sú tu slovenskí hráči alebo zahraniční hráči. Samozrejme, tí skúsení hráči nám tomu musia pomôcť, dopomôcť tým mladým hráčom, ale aj tých skúsených hráčov ešte chcem potlačiť a vidím v nich, že chcú, že nie sú tu v Šamoríne kvôli tomu len, aby tu boli, ale majú aj oni ešte motiváciu ešte niečo v tom futbale dosiahnuť, takže aj oni chcú ten klub posunúť. Čiže hovorím, toto je taký môj cieľ a uvidíme, kam táto sezóna dospeje, takže vo futbale je všetko možné, ja som stále maximalista, nenávidím prehry, milujem výhry, tak ako asi každý športovec, takže verím, že fakt spoločnými silami urobíme maximum a tento klub túto sezónu dáme na vyššie mety. Dobre, ďakujem, budem v tom držať palce a vítajte v Šamoríne. Ďakujem pekne.